tradičným zvykom a tradíciám v horehronskej obci Telgard. Želám vám krásne a pohodové sviatky a o týždeň opäť dovidenia. No tak rozprávali sme tu o veľkých bruchách s Ladislavom Totom a teraz ideme rozprávať s Ladislavom Orbánom Mesiarom o kvalitnom mese, aké by nemalo chýbať na veľkonočnom stole a podľa čoho si vyberať. A musím povedať, pán Orbán, vy ste poznamenali na margo toho brucha, že mesiar bez brucha je ako krígel bez ucha. Áno, kto by kupoval od takéhoto mesiara napríklad, keby ste vyzerali takto vyšportovano? Lacko. Keď som mal také brucho a ľuďom hovorím športujte, tak to budete vyzerať. Ja by som nič nerobil. Lasi, ale nehovor. Hovorili sme o tom, že aj takéto môžeme skutočne a keď máme dostatok pohybu, zdravý život v podstate, čo sa týka ostatných, dobrý metabolizmus, áno. Pán Orbán, tak aké druhy mäsových výrobkov nechýbajú na našich veľkonočných stoloch každý rok? Teraz bez ohľadu